Vo štvrtok sa v priestoroch Mestského úradu konalo ďalšie v poradí už 50. zasadnutie členov Mestskej rady. Na ich prerokovanie čakal aj materiál definujúci technicko-organizačné zabezpečenie zimnej údržby ciest a chodníkov. V úvode rokovania sa Mestská rada venovala návrhu prenajmu nehnuteľného majetku mesta a návrhu nakladania s ním. Ako sa uvádza v správe o technicko-organizačnom zabezpečení údržby mestských komunikácií, chodníkov a verejných priestranstiev v nadchádzajúcom zimnom období, výkon zimnej údržby sa bude realizovať od 15. novembra do 31. marca budúceho roka mestským podnikom BAPOS. Na výkon zimnej údržby bude mať nemalý vplyv najmä novela zákona o pozemných komunikáciách, ktorá vstúpila do platnosti v máji tohto roka a podľa ktorej mali povinnosť udržiavať schodnosť chodníkov pred nehnuteľnosťami ich vlastníci, správcovia alebo nájomníci. Podľa nového znenia im táto povinnosť odpadá a prenáša sa na samosprávu. Do zmeny zákona mesto udržiavalo v rámci zimnej údržby celkovo vyše 14 km chodníkov pre peších. V dôsledku zmien dôjde k navýšeniu dĺžky udržiavaných chodníkov o vyše 35 km na takmer 50. V dôsledku takéhoto nárastu a veľkého podielu ručného čistenia sa ako veľmi problematické vidí zabezpečenie vyčistenia týchto chodníkov do 6. hodiny rannej. Mestský podnik BAPOS sa na zimnú údržbu mieni zabezpečiť aj nákupom posypového materiálu vo väčších objemoch, než tomu bolo doteraz. Na sklade plánuje mať 700 kubíkov inertného a 400 tón chemického materiálu.